takže Blair Witch momentálne... Neuveriteľné podmienky. No, momentálne natáčame Blair Witch, áno, utekáme lesom! Utekáme lesom! Je to strašné! Počuli ste to? Počkajte, počkaj! Teraz toto si treba, akože, zapamätajte si, vidíte rastlinky? Áno. Oni sú, vidíte listočky? Vidíte listočky? Ono, keď to chytíte, počúvajte, to si musíte zvyknúť, že na omak, daj ruku. Áno. Jak je to lepivé, že? Áno, takže lepí sa to na ruky Lepí, a aj na rôzne iné veci.